Zblázne sa nám pes. Ani nevidel, že si v otvorite, no. Čo? Au! Čo, písal ťa? Kličal ma. Kličal ma taký prestravený. No čo? Bože, máme detsko malé. Pustí ho. On vie, že s tým zabáva. Nie, chcel. Ešte brež. Teba boli, tak na Zuzku kúkaže. Joj, Bože, ani sa nemôžeme zvykať. Pusti. Jeho? Pusti. Prines. Na Boh dá papule, aby sa ma nekusol zase. Pusti. Zaujímavé, že len tebe toto chce robiť. Mne nechce pustiť. Mne nepustí človku. Pusti. Tony. Sadni. Zostaň. A nechaj. Poďte ďalej. Už vybavené, hotové. Už zlý si, neposlúchol si. Áno. Teraz čo? Má zostať. No? Aj, som Marigoni. Decko. Toľko šťastia. Šalenú náladu má teraz. Toľko šťastia. Počkaj, čo vyberiem, však to filmujeme o jaké... Ľulke pošlem. Čapka. Zase šiel po prste. Pavla Čupinčka, má dceru Hánu. No?